Takže, dobrý deň. Slúbil som, že zajtra sa odhalím, len je útorok. A pardon, že je útorok, len ja som tu mal zajtra. Včera, zajtra, ale dneska sa idem ukázať. Budete pripravení, mama mi robila účes. Takže to je mŕtvý pes. No, nie je to mŕtvý pes. Leo! Leo, poď sem. Leo. No hej, je to môj pes a idem sa... Bože, sám je vyskúť. Dobre, idem sa ukázať. Veď ja vyzerám jak ten kýt. Však ja vyzerám jak ten kýt. Čo sa pozeral hororovku. A tak. Takže dobre. Tuto hore je kamera, tam sa dívam, preto toto vyzerá. No, preto. Dobre. Iná som chorý, možno, neviem. Ale vo videjkách no tak dobre, tak vo videjkách sa nebudem takto ukazovať, lebo ja to neviem a ešte... Aha. Hovorte mi, že som úchyl. No nie som. A nie som. Čo? Oh my god. Neviem, čo sa stalo, dobré. Môžem... Vyzerám dobre? Ne. Ja vám neukážem celý byt. Iba keď dáme. Iba keď dáme tých 10 lajkov. Potom. Nazar. Aha. Dobre. Som veravý, ako vám bude zajtra v škole. Ale mám pre vás dobré správy. Dobrá správa je to, že zase mám 5 štvorky, mama nič nerobí. A konečne mám starý na svoje Takže čakajte. Tak čaute. You guys want me to say Arara? Yes. You want me to say Arara? Did I stutter? Arara? Into
Talkie, you can have different intimate conversations with all sorts of AI characters. All of the responses are quick, and it's like talking to a real person. Download Talkie today for free. Nemáte na angličtinu čas a raději byste si vzali kouzelnou pilulku, která vás rozumí. English, okay, get the Oh my god, Pane Bože, vy ste ešte? Pane Bože, pardon.